Perfect Nutrition. V 87. roku si skončil. Ja mám takú skúsenosť, že tí chlapci a chlapi, ktorí súťažili, potom keď vlastne už sa zastabilizovali, čo sa týka toho rodinného života, tak mali snahu vrátiť sa na súťažné pódy, na tie súťažné pódy. A nemal si aj ty takú snahu, alebo nerozmýšľal si nad tým, že by si sa vrátil? Áno, s touto myšlenkou sa zaoberám. Uh-huh. Už od januára trénujem cieľavedome, cielenie. A možno do 2 rokov by som sa mohol vrátiť v kategórii Masters. Ak nenastajú nejaké žiadne iné komplikácie pracovné, že firma skrachuje, lebo niečo budem musieť sa venovať zase iným zaujímavým ako športovým koničkom. Ja z fotografie viem, že pôsobí stále v Topolčanoch, tak? Nie, takto, aby som to uvesnil. Väčšina priaznicov kultúrpiky má na registru ako Topolčanca, nie som z Partizánskeho, bývam v Partizánskom, Topolčanoch som trénoval. Uh-huh. A v Partizánskom chodím do posilňovne, aj trénujem a Topolčany s Pirím, Jožkom Pirím, s Černým sme v kontakte, chodím tam povedzme raz na mesiac alebo tak nejak, lebo teraz sú proste vyššie výdavky na dopravu ako predtým. Uh-huh. Vzhľadom tomu zárobku, ktorý mám. Myslel som, že si v Topolčanoch z toho dôvodu, že práve fotografie s Jožkom Pirím mi to pripomenuli, že ops, je tu Šaraj a Šaraj zrejme je v Topolčanoch a začal trénovať. Čo povieš na Jožka Pirio? No, Jožko Piri sa, som si nebol v kontakte asi rok, zlepšil sa. Má ambície podľa mňa so Slovenskou absolvovať, možno to aj vyhrá. To by som mu tomu prial. Je tvrdý, veľký, hustý. Bol tam značený pokrok. A ten štýl tréningu, úplne profesionálny prístup tréningu, aj výžive, mali sme stretnutie, kde nás pozval aj s Justom, čo si hlboko vážim. Ale ten prístup tréningu je cieľavedomý, profesionálny. Držím mu palce. Mm-hmm. Spomenul si Štefana Justa, to je vlastne ďalší z tých legend slovenskej kulturistiky, ktorý pôsobil a súťažil vlastne za Trnavu. Vráťme sa k tým 80. rokom, kto pre teba bol v tých 80. rokoch, keď si súťažil najväčším vzorom, nielen na slovenskej, ale povedzme na medzinárodnej scéne. Koho ty si v tom čase obdivoval? No tak to boli všetci úplnejšie ja. Ja keď som videl Libora Minažíka, to som dva dní nespal. Keď som videl Peka, to som bol tiež podobnej situácii. No. Donoholič, to všetko boli a sú legendy. To, keď som bol prvý raz v kontakte s Jusupom Vilkušom, Jusup Vilkuš z Nemecka, tomu neveril, že taký človek sa dá dostanúť tréningom. Keď som bol s Makavým, Marianskej lásni, Mohamed Makavý, ten, tiež som to nechápal, že taký človek šedivý a tak môže vyzerať, to vlastne šedivé. Takže môj taký prvý kontakt Jaševského som si pýtal podpis Minažika, Libora, takisto. Potom ledlo sme spolu súťažili. Títo naši domáci kulturisti, to sú taký prvotný hviezdy naše, prvotný vzor. No, spomenul si, že kulturistiku sleduješ aj v súčasnej dobe. Kto je podľa teba aktuálne najlepší na Slovensku, alebo koho z tých slovenských kulturistov ty si tak nejak podrobnejšie všímal v poslednej dobe? No, je to môj úhol pohľadu. Myslím, že Jaro Horvát, to je pán kulturista. Čambal, ten tiež, to sú veličiny, Števo Havlík. Títo všetky naše špičky, Radstvo Solár. Klubské dosiahnie, titul majstra sveta, už malo to dosiahnie. Víťaz Arnold Classic, Števo Havlík, Marian Čambal, to sú proste kapacity. Súhlasím. Myslím, najväčšiu stopu asi zanechal Jaro Horvát. To. Súhlasím, Jaro Horvát v podstate odišiel, odišiel zo súťaženia s skvelým výsledkom na majstrovstvách, na Olympii. Štvrté miesto na Olympii, to je dačo fantastické. Tí ľudia si
Potom ako vlastne Jaro skončil na tom 4. mieste, mali mnohí predstavu, že to sa dá zopakovať, no dlho bude trvať, kým niekto zopakuje to jeho miesto, to je môj názor. Takže ten Jaro bol fakt výnimočný. Spomenul si aj Andreja Mozolaniho. Andrej Mozolani sa aktuálne angažuje ako skvelý organizátor. Vďaka Andrejovi Mozolanimu nás čaká mimoriadna súťaž Mozolani Classic 4, v rámci ktorého sa uskutoční aj súťaž v profesionálnej kulturistike, bikini fitness, body fitness. Aktuálne sa našiel sponzor, ktorý uhradil poplatky za Women's Physique. A vlastne súčasťou Mozolani Classic bude aj oceňovanie úspešných športovcov z minulosti a vlastne mala by to byť taká nejaká oslava toho 50. výročia. Dostal si pozvánku aj ty, alebo prídeš na Mozolani Classic? Moja otázka. Pozvánku som nedostal, ale spomínam sa s Pirim a jestli by šiel Piri Zima, tam odjedol by som išiel a ja by som tam prišiel pozrieť. No pokiaľ viem, že bude súťažiť, to znamená, že určite tam pôjde, takže ja si myslím, že v tom by nemal žiaden problém. Sa si kontaktujem, spojíme sa a jestli mal voľné miesto, by som tam prišiel sa pozrieť na túto aktuálnu špičku, teda momentálne. No tak to by bolo veľmi dobré. My tam určite budeme, ak tam Tono prídeš, ja si ťa vyhľadám. Urobíme si fotografiu spoločnú kvôli tomu, že tak ako som povedal, ja si legendy kulturistiky, slovenské legendy veľmi vážim. Som veľmi rád, že som mohol s tebou porozprávať pri Zlav z rádio. Ja pripomeniem pre tých, ktorí nevedia, Anton Čaraj je legenda slovenskej kulturistiky, je to výnimočný kulturista, ktorý súťažil v kategórii do 169 alebo 170 cm. Je to majster Slovenska, majster Československa, súťažil od roku 76 do roku 87 a ja som veľmi rád, že tam poskytol novú informáciu, že vrátil sa do posilovne s cieľom súťažiť na majstrovstvách Slovenska, možno aj majstrovstvách Európy v kategórii Masters. Takže Anton, držím prsty, ja verím, že sa zadarí, že zdravie vydrží, že vlastne sa dokážeš pripraviť a vlastne, že vidíme sa na niektorých zo súťaží, ktoré bude organizovať Federácia SAKFS pre kategóriu Masters. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne, ahoj.